Audi Quattro, štartové číslo 14. Tak teda pozor, priatelia, sledujme teraz spoločne veľmi starostlivo štart. Opatrne, všetci spoločne to sledujme. Myslím si, že štart korektný. Martin Svoboda, Filip Slavečka, veľmi prosím, potrebujeme nášťové. Ide dopredu, Simo ide dopredu. Josef Zimmerman je v čele. Martin Svoboda neustál ten tlak, ale pozrite sa jednou Greguška, čo vyhráva. Krásne sa posúva dopredu tým štartovým kolom. Zimmerman, Svoboda. A v tejto chvíli tretia výpočtovci. To je situácia, ako sme už videli v priebehu sezóny. Rozhodne si to dvaja bratia si nič neostávajú došli. Takže pozrite sa, Vrata obehol, vrata. Ale pozrite, na seba pozrite sa. Teraz som to hovoril, že títo dvaja bratia si nezostávajú nič došli. A práve to potvrdili, že po tomto súboji, po tomto kontakte získal Filip Slavečka, ktorý sa tak dostáva na 4. pozíciu, tesne zástupne víťazov. Simo už má dostatočný náskok na čele. Josef vchádza do 4. kola. Audina stojí. Martin Svoboda bezpečne druhý. Brato Kožetých súbojem v historickách minulosti. Greguško sa dostal. Filip Slavečka na trati nám ostal stáť bohužiaľ. Ideme do 5. kola, najazd do 5. kola pre Zimmermana na čele. A Filip Slavečka, pozor, priatelia, tak to bolo veľmi tesné. Filip Slavečka pri tom útoku sa dostal úplne tesne až na zvonidlá. Teda priznám sa, že to bolo príliš tesné. A ideme do finále, priatelia, záverečné kolo na čele s Josefom Zimmermanom, ktorý si napravuje kúsmo. V tom minuloročnom nie je príliš veľmi vydarené do finále. A Milan Greguška útočí na svojho brata, neberie ohľad, v žiadnom prípade. Milan Greguška na svojho brata doráža na Luboša a to tam ešte stále máme aj Filipa Slavečku, ale pozorníka vidí na to, že Josef Zimmerman víťazí, Martin Svoboda 2. miesto a Milan Greguška 3. Milan Greguška 4. miesto a Filip Slavečka vo svojej premiére okruhovým lese Slovenska na 5. mieste. Simo, zdravie.